Výhľad na dlhočísnu piesočnatú pláž lemujúcu Stredozemné more, ktoré hýri všetkými odtieňmi modrej. Také býva ráno na tureckej riviére. Dni tu môžete stráviť pokojne na pláži, alebo ich okoreniť trochou adrenalínu, ochutnávkou tunajšej kuchyne či výletom naprieč históriou. Práve tá turecká je stará ako história ľudstva samotného. Krajinu kedysi známu ako Anatólia aj dnes obmývajú vody Stredozemného, Egejského, Čierneho a Marmarského mora. Samozrejme nechýba viac než 8000 kilometrov pobrežia. Svojou polohou Turecko vytvára most medzi Európou a Áziou i jedinečné spojenie európskej kultúry s orientálnou. Hoci rozvoj turizmu nastal už koncom 70. rokov, predovšetkým v oblasti tureckej riviery, za posledných 9 rokov sa toto tempo mnohonásobne zvýšilo, čo dokazujú rýchlo rastúce hotely, ktoré vyzerajú ako z rozprávky. Okrem pláží krajina ponúka jedinečné ruiny Homérovej Tróje, kaskádovité jazierka v Pamukkale, nádherné amfiteátre, ale aj záhadný Efes a Pergamon. Letovisko Kušadasi na pobreží Egejského mora je vďaka príjemnému stredomorskému podnebiu čoraz obľúbenejším prázdninovým cieľom dovolenkárov. Počas hlavnej sezóny sa populácia mesta rozrastá z 50 000 stálych obyvateľov až na 500 000. Keďže bol nedaleký ostrov a pobrežie vždy plné rôznych druhov vtákov, v období ich migrácie často sa označuje aj ako vtáčí ostrov. Toto najsevernejšie turecké letovisko sa vyznačuje nie príliš vlhkým vzduchom, ktorý je príjemne ochladzovaný morským vánkom. Medzi príjemné hotely, kde sa môžete ubytovať, patrí aj The Grand Blue Sky International. Klienti sa môžu tešiť na veľký vonkajší bazén, krásnu záhradu s množstvom kvetín a paliem, no predovšetkým na nezabudnutelný výhľad na šíre more. Pravidelnú návštevnosť v hoteli predstavuje 30% domácich hostí, 30% hostí z európskych krajín a 30% návštevníkov z baltických krajín. Hoci od pozoruhodného mesta Izmir je Kušadasi vzdialené približne 95 km, kratšou alternatívou na zaujímavý výlet je vydať sa na najbližší grécky ostrov. Cesta na ostrov Samos trvá asi 1,5 hodiny. Je to taká zaujímavosť, že v priebehu 1 alebo 2 dní sa môže navštíviť aj toto mesto. Dôkazom toho, že ani v moslimskom svete nič nie je nemožné, je umiestnenie sex shopu v meste Kušadasi nedaleko mešity na tom istom námestí. Zaujímavosťou na tejto mešite je, že keď sa idú domáci pomodliť, tak nechajú otvorené obchody, bári, všetko, vôbec sa nestrachujú, že im niekto niečo vezme. Samotné Kušadasi je plné historických pamiatok. Jednou z nich, ktorá určite stojí za pozornosť, je malá pevnosť Genoese, rozkladajúca sa na ostrove Giverčin. Len pre zaujímavosť ide o najjužnejšie položenú citadelu zo všetkých podobných pevností stojacich na Egejskom pobreží. Ďalšou pamiatkou z roku 1613 je dnes už hotel Kervansaray, postavený tureckým guvernérom Mehmetom Pašom. Kedysi to bolo miesto odpočinku pre pútnikov a ťavie karavány. Uskladňovali v ňom i tovar, ktorý priviezli námorníci z ďalekých aj blízkych ciest. Vstupnou bránou do mesta je aj dnes miestny prístav s veľkými kotviacimi výletnými loďami. Odtiaľ sú už len naskok bazárové uličky so všakovakým tovarom. Núdza nie je ani o pláže, ktorých tu nájdeme hneď niekoľko. Tou najobľúbenejšou je asi kilometr dlhá Ladies Beach v blízkosti hotela Imbat. V hoteli Imbat ponúkame našim hosťom možnosti ubytovania celkovo v 296 izbách. V letnom období tu majú možnosť využiť all-inclusive systém. Prevládá u nás pohostinnosť a zachovávanie tradícií. Návštevníkom, ktorí k nám prichádzajú zo zahraničia, sa snažíme ponúknuť len to najlepšie, aby si tu čo najviac oddychli, strávili v hoteli krásne chvíle a načerpali nové sily pred pracovnými povinnosťami, ktoré ich čakajú. Ešte stále o niečo menej známa Egejská riviera určite nesklame ani nadšencov histórie. Vo veľkej miere sa vyznačuje gréckymi črtami, čím viac menej pripomína práve túto krajinu. Prispela k tomu najmä poloha v susedstve mnohých gréckych ostrovov. Najznámejšie strediská Egejskej riviery dovolenkári a cestovatelia objavili len nedávno v porovnaní s oblasťou tureckej riviery. Kvalitné ubytovanie v hoteloch rôznych kategórií, kultúrne, zábavné i športové vyžitie a v neposlednom rade pestré možnosti stravovania.
celoročne teplé počasie a ľahký vetrík padnú určite vhod. Región okrem iného ponúka nádherné piesočnaté alebo kamenisté pláže, zátoky s priezračnou morskou vodou a veľa zelene. Kto neodolá pokušeniu prejsť do Ázie autom, bude milo prekvapený. Cesty sa kvalitou vyrovnajú našim rýchlostným komunikáciám a sú bez poplatkov. Najkratšia cesta autom vedie pozdĺž gréckej hranice do najbližších prístavných mestečiek Ečeabat a Kilit Bahir. Do ázijskej časti Turecka sa dostaneme trajektom, ktorý premáva každú polhodinu s výnimkou nočných hodín. Použitie práve tohto prieplavu je samo o sebe zážitkom pre hustú premávku zaoceánskych lodí a tankerov, pre ktoré je toto jediná cesta do všetkých prístavov Čierneho mora a Istanbulu. Po krátkej plavbe sa dostanete do mestečka Kanakkale, rozkladajúceho sa na pobreží historicky známeho prielivu Dardanely. Ide o krásne 80-tisícové mestečko so zrekonštruovaným centrom a pobrežnou promenádou, ktorej dominuje replika trojského koňa. Odkazuje na príbeh, ako sa podarilo dobyvateľom Tróje preniknúť za jej neporaziteľné hradby. Vojaci sa jednoducho skrýli do prázdneho trupu veľkého koňa, ktorého nechali pred bránou mesta ako dar. Počas cesty autom pozdĺž pobrežia je jedným z rušnejších miest 4-miliónový Izmir, v minulosti známy pod názvom Smyrna. Dnes je to moderne pôsobiace mesto v európskom štýle a zároveň tretie najväčšie mesto v celom Turecku. Vládne tam tradičný chaos rušnej tureckej premávky. Cesty sú plné, hustú premávku križujú rikše a veľa lacných mopedov s veľkými tenkými kolesami, aké poznáme z Thajska. Niekoľko kilometrov za mestom sa týči dominantná socha vystupujúca zo skaly, 40 metrov vysoká hlava národného hrdinu Turecka Mustafu Kemala Atatürka. Našli sme však aj opačný výstrelok modernej doby, vizitku miestnych cestárov v podobe priechodu prechodcov končiaceho v zvodidlách. Turecká riviera je každoročne vyhľadávanou dovolenkovou oblasťou. Sezóna sa tu začína pomerne skoro a už v máji zvyčajne fungujú všetky hotely, bary, denný a nočný život na 100%. Keďže výstavbe nových hotelov všetkých kategórií sa tu veľmi dobre darí a rastú ako huby po daždi, v ponúkaných službách sa doslova predbiehajú. I keď pokrmy bývajú v rezortoch servírované formou švédskych stolov, dôkladne sa pri nich zoznámite aj s tureckou kuchyňou. Gurmáni z celého sveta sa zhodujú v tom, že kuchyňa je po francúzskej druhá najlepšia na svete a patrí k najzdravším. Mieša sa v nej tradícia anatolskej kuchyne so stredomorskými národmi a nezanedbateľný vplyv na ňu mala aj arabská kuchyňa. Najobľúbenejším a tiež najčastejším tureckým pokrmom je borek, ktorý pripomína pirvošky. Zvinuté tenké cesto v sebe skrýva väčšinou mleté mäso či zeleninu. Kemerská oblasť okrem svojich dvojtisícových hôr, ktoré sa nachádzajú v tesnej blízkosti rezortov, ponúka aj jednu svetovú raritu. Je to najvyšší zoskok z paraglidingu, čo sa týka výškového rozdielu. Takže vy sa dostanete kabinkovou lanovkou do výšky 2265 metrov na vrchol hory Tahtali, respektíve Mount Olympos. A zoberie si vás inštruktor pod svoje ramena. Krúžite 40 km v rádiuse okolo mestečka Kemer a priletíte až na zem do tesnej blízkosti mora, ktoré samozrejme vieme, že vo výškovej hladine 0. Medzi ďalšie prednosti Kemeru patrí kryštáľovo čistá tyrkysová voda, krásna prírodná scenéria a v neposlednom rade široké piesočnaté pláže. Okrem iného Kemer vyniká luxusnými hotelovými komplexmi, z ktorých väčšina má vlastný aquapark s toboganmi, tiež wellness centrá a golfové ihriská. Antalya, hlavné mesto tureckej riviery. Návštevníci prilietajú práve na toto moderne vybudované medzinárodné letisko, ktoré je vstupnou bránou do ich dovolenkovej destinácie. Už po pár minútach počas transferu spoznávajú prírodné krásy, architektonické pamiatky a krásne čisté more. Výhodou sú ľahko dostupné nákupné možnosti v centre mesta a za návštevu stoja aj pamiatky z antických čias. V Turecku ich mimochodom dokopy nájdete viac ako v starovekom Grécku. Mesto Antalya, centrum turizmu v južnej časti Turecka, malo v 1985 len 40 000 obyvateľov.
Ja by som to prirovnal k mestu Levice na Slovensku. A turizmus naberá svojich klientov každým rokom v takom rapidnom tempe, že za 30 rokov sa nám z mesta Levice stalo mesto Praha. Takže momentálne Antalya v roku 2014 disponuje 1,1 milióna obyvateľov. Dostať sa do Lary, obľúbeného centra tureckej riviery, nie je vôbec ťažké. Z letiska sem docestujete za necelú hodinku. Kto si chce užiť predovšetkým kúpanie či leňošenie na ležadle, nemusí ani vystrčiť nos z hotelového komplexu, ktorý ponúka takmer všetko, na čo si spomeniete. S manažmentom hotela sa však často mení aj kvalita služieb a preto je nevyhnutné, aby aj zamestnanci cestovných kancelárií a agentúr pravidelne chodili na infocesty, kde sa sami presvedčia o úrovni jednotlivých ubytovacích kapacít. Kebyže porovnávame hotel, ktorý bol otvorený pred 10 rokmi so značením 5 hviezd a hotel, ktorý bol otvorený buď túto alebo minuloročnú sezónu, je tam velikánsky rozdiel. Nové hotely majú uvádzacie ceny. Veľakrát sa stáva, že človek, ktorý je ochotný minúť na, dajme tomu Chorvátsko, 300-350 eur, sa dostane do tohto nového hotela na špičkovej úrovni za rovnakú cenu, ale s nesporovnateľne lepšími službami a leteckou dopravou. Belek, známy dlhými piesočnatými plážami a rozsiahlými golfovými ihriskami, je vzdialený od letiska v Antálii približne 35 kilometrov. Komfortné hotely s rozmanitou ponukou služieb, nádherným architektonickým vzhľadom, pestrými možnosťami, počnúť športom a končia s rôznymi kabaretmi a show programami, diskotékami a nočnými klubmi, garantujú absolútny relax a sú určené pre všetky vekové kategórie návštevníkov. Samotná oblasť Beleku bola turistami objavená až neskôr, preto tu nájdeme zvyčajne novšie hotely ako v ostatných častiach Turecka. 70 kilometrov východne od Antálie sa rozprestiera letovisko Side. Vďaka čistému piesku na plážach ho vo veľkej miere obľúbuje nielen slovenská klientela. Mesto založili v 6. storočí pred naším letopočtom grécki osadníci, no po vpáde Arabov začalo upadať. Dlho bolo len pochmúrnou rybárskou dedinou, znovu začalo prekvítať až v 20. storočí. Spomienkou na kolonizáciu z rímskych čias sú napríklad ruiny majestátneho chrámu boha Apolóna. Side okrem iného ponúka bohaté športové aktivity, z nich najmä surfovanie, paragliding či iné vodné športy. Hostia ubytovaní v Side majú veľmi blízko do centra mesta, čím sa im otvárajú nespočetné nákupné možnosti. Ďalšie turecké letovisko Alania sa nachádza približne 135 km východne od Antálie. Jeho história siaha už do obdobia Rímskej ríše a výborná cenová dostupnosť hotelov robí z tejto oblasti veľmi vyhľadávané miesto. Nájdete tu všetky typy ubytovania, od dvojhviezdičkových hotelov až po tie 5-hviezdičkové. Celá Alania je známa vďaka rušnému nočnému životu s množstvom rôznych barov a diskoték, vďaka čomu sa stala lákadlom hlavne pre mladých ľudí.